Nazdar, nazdar, vítaj Kopačkové. Dneska bude taký ukážkový deň, ako vyzerá taký nedeľný deň pána Kopačkova. A dneska sa nachádzam práve v Dubravke, aby som natočil pár vecí pre vás. Následne sa budem presúvať na štadión, na tehelné pole, pretože bude tam Slovan Žilina, čo bude super. A dostal som od Eleven Team Sports VIP lístky, takže a práve týmto videom by som vám chcel ukázať, ako to reálne vyzerá, keď ideš do VIP. Neviem, či toto video bude mať nejakú hodnotu, každopádne chcem, aby ste si aspoň pozreli, že ako to celé vyzerá a mali predstavu, pretože nejaké tie listky vždycky ostávajú navyše a niekoho z vás by som mohol v blízkej dobe zobrať. Takže sleduj do konca a keď sa ti bude páčiť, nezabudni hodiť like. Díky, poďme na to. Takže 18.43, ja sa presúvam pomaly na tehelné pole. O 19.00 otvárajú gate. To znamená, že idem sa tam dobre nájsť, trošku popiť, samozrejme nealko. A 20.30 začína zápas Slovan Žilina. Veľmi sa na to teším a pevne verím, že tam bude celkom dosť ľudí. A dúfam, síce je to 20.30, je nedeľa, hádam tam niekto bude. Každopádne presúvam sa na ihrisko a na ihrisko. Presúvam sa na tehelné pole a za chvíľku sa vidíme. Garáž. Ja ďakujem, páči sa. Toto je naše parkovisko. Podzemné. Môžeš toto skrýne uparkovať. Sme tu. Ideme na VIP. Takže, sme tu zaparkovaní, tuto dole milión aut. A jedine, čo musíme ísť tam, je vchod. A pôjdeme pekne výťahom hore do VIP. Takže už sa na to teším. A som aj dosť hladný. Troška moc hladný. Takže poďme hore. Troška auto. Wow. Brabus. Dnes máme VIP Gold. Dobre, ideme hore. Je Gold. Skybox nie VIP slash. Toto? No. Sú nejaké záznamy? Dobrý. Je Gold. A navarené je. Takto vyzerá Goldy. Parky. Takže takéto papá. Tyhle, ty máš pečené prasa a všetko možno ty zdaš chlovať. Takže takto nejako vyzerá Gold. Tuto sa dobre napapá, vzadu sa čapuje. Tam vzadu je Gold VIP Silver. To isté je z druhej strany VIP Silver, takže toto je Gold, toto je tá stredná cesta. A tuto je kopec papáňa, takže poďme pozrieť. Šunka, síry, šaláty. A tu máš ten koles lásky. Takže takýto rezník hneď. Tak ak sa vám chce pozerať na ihrisku, tak je tu kopec obrazoviek. Z každej strany. Napríklad aj tu. Takže dá sa tu pivko, prosíka a vína. Ale ja nepijem. A teraz to najdôležitejšie. Takže takto nejako to vyzerá vo VIP. Tie sadla, ktoré máme, je nejaké V4, čiže to budú asi tieto. Celkom fajn, kožené, takže je to čistý plasťák. A takto vyzerá ihrisko, ktoré ešte len sa pripravuje. Je hodinka do zápasu, takže teraz sa ideme dobre nájsť. Inak nad nami sú skyboxy, neviem, či to vidíte. A tam už sedia väčšie ryby, ako som ja, a napríklad Smilo. Každopádne toto je taká jedna ukážka toho, ako to celé vyzerá. Ešte možno vám ukážem práve ten VIP Silver. To je o niečo nižšia úroveň, už to môžete vidieť aj na tých sedačkách. Je to niečo menej, ale ako, to je úplne jedno, my sme tu na futbal. Takže idem sa nájsť a pozrieme si ešte kúsok futbalu. Tehelné pole. Idú na odcvičku, ale to, čo som chcel povedať je, že toto všetko, čo vám ukazujem, tak cenovka jedného lístka je že 200 eur. Je to tak, no? Inflácia. Aj tu teraz môžete vidieť nado mňou, tu je asi to vedenie Slovana, tu sú tie skyboxy. Takže tak, počkáme na začiatok zápasu a ukážem vám, ako to tu ešte vyzerá. A čo je dôležité práve na takýchto veciach je zistiť, akom stave sú vecká. Tu sú moje ruky. Tu prebieha výkladka a túto klasika. Myslím, že aj toto obstálo. Jak sa ti líbí, vole? Je to dobrý. Je to dobrý? Je to dobrý. Na vonce ideme do skyboxov. Nie ste. Dobre. Fúka. Fúka. Ale je 20 stupňov, takže je to v pohode. Copyright hudba, copyright hudba. Ale ja to nerobím pre prachy. Jak tento. Thank you.
Tak, a teraz už len zápas a pôjdeme spať. Takže toľko z dnešného videa.